bod číslo 6, návrh na navýšenie rozpočtu na vypracovanie projektovej dokumentácie na prestavbu a rekonštrukciu Domu kultúry Dubravka. Poprosím o jedno slovo opäť pán prednosta Bagár. Takže druhý návrh na úpravu rozpočtu sa týka objektu Domu kultúry Dubravka. Ako viete, v tomto roku nám prebehla architektonická súťaž návrhov, kde odborná komisia vybrala jeden návrh ako najlepší, najviac spĺňajúci požiadavky a potreby mestskej časti, požiadavky úradu. Súčasťou súťaže a tých podkladov, ktoré účastníci súťaži predkladali, okrem samotných vizualizácií, ako si predstavujú rekonštrukciu objektu Domu kultúry Dubravka, ako bude vyzerať potom, bol aj rozpočet na vypracovanie projektovej dokumentácie pre stavebné povolenie, prípadne územné povolenia, podkladov do súťaže na dodávateľa samotnej stavby a inžinieringu v procese prípravy stavby a samotnej stavby. Víťazný návrh, ktorý bol vyhodnotený, predložil cenovú ponuku v sume 195 000 eur za dokumentáciu. Samozrejme, opäť táto položka nebola v rozpočte pripravená v tohto ročnom, preto to predkladáme na prejednanie teraz. Hľadali sme možné zdroje financovania, chýba nám 145 000. 50 000 bolo už vopred pripravených v položke na projektovú dokumentáciu. Týchto 145 000 navrhujeme, aby bolo vyskladaných z dvoch položiek. 100 000 eur by sme presunuli z plánovanej opravy strechy úradu na Žatevnej ulici 4. V prípade, ak reálne príde k presťahovaniu úradu v blízkej budúcnosti do Domu kultúry po jeho rekonštrukcii, tak nie je ekonomicky výhodné v tomto období riešiť rekonštrukciu strechy na Žatevnej 4, preto by sme tieto prostriedky navrhovali využiť v prospech rekonštrukcie Domu kultúry. A chýbajúcich 45 000 navrhujeme čerpať z položky, ktorá bola pôvodne určená na opravy a údržbu Domu kultúry ako takého. Opäť, pokiaľ vstúpime do veľkej rekonštrukcie, tak ako bola v súťaži navrhovaná, tak nemá zmysel v tomto roku realizovať drobné opravy v Dome kultúry v takom rozsahu, ako boli pôvodne v rozpočte zamýšľané. Celých týchto 145 000 eur, ktoré by sme presunuli na projektovú dokumentáciu, nebude mať žiaden dopad na zmenu výšky prebytku pôvodne schváleného rozpočtu. V súťažných podmienkach architektonickej súťaže sú jasne definované požiadavky úradu. Suma, ktorá je k dispozícii zo strany úradu, bola 2 milióny eur na rekonštrukciu Domu kultúry. Do tejto sumy sa musia zmestiť všetky riešenia, ktoré návrhy ponúkali. Ďakujem pekne. Do diskusie sa hlási niekto ešte z poslancov? Nikto? Uzatváram, mohli diskutovať, poprosím návrh komisiu návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Dubravka schvaľuje navýšenie rozpočtu na vypracovanie projektovej dokumentácie na prestavbu a rekonštrukciu Domu kultúry Dubravka z pôvodných 50 na 195 000 eur. Schvaľuje úpravu rozpočtu podľa predloženého materiálu a žiada prednostu miestneho úradu uskutočniť priame rokovacie konanie za účelom uzatvorenia zmluvy na vypracovanie projektovej dokumentácie na prestavbu a rekonštrukciu Domu kultúry s autorom víťazného návrhu v zmysle súťažných podmienok architektonickej súťaže návrhov na rekonštrukciu a dostavbu objektu DKD. Ďakujem pekne, pani poslanci, prezentujte sa a hlasujte. Za 18, proti 0, zdržalo sa 1 a nehlasoval 1. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté.